Ahojte, som jeden z ľudí v TalkFusion a dali mi 20 sekúnd na to, aby som vám objasnil, o čom TalkFusion vlastne je. TalkFusion je služba, ktorá vám umožní vložiť video do akéhokoľvek e-mailu, takže keď je váš e-mail prijatý, hrá presne ako film. A to bez sťahovania a bez príloh. Jednoducho história v priamom prenose. Môžete točiť filmy o čomkoľvek. O sebe, o svojom podnikaní, o deťoch, o svojom psovi alebo o najnovšej miliónovej myšlienke. Posúďte sami. Ahoj, miluješ svoj iPhone a využívaš ho naplno? Zachyť históriu v priamom prenose. TalkFusion je komunikácia na vyššej úrovni a súčasný videotrend. Vytváraj a posielaj video e-maily na svojom iPhone alebo iPade. Je to tak jednoduché. Vyber si z množstva špičkovo pripravených šablón pre zábavu aj biznis. Natoč svoje video a vlož do šablóny, pošli ho naraz až 1000 ľuďom alebo jedným kliknutím na 200 sociálnych sietí. Potrebuješ trochu oživiť svoje vzťahy a biznis? Spravíme jednu šablónu len pre teba a podľa tvojich predstav. Prestaň SMS-kovať a komunikuj videom.